Samovyšetrenie varlat je neoddeliteľnou súčasťou prevencie. Samovyšetrenie má dve fázy, pohľadovú a pohmatovú. V rámci pohľadovej fázy sa na varlatá pozri. Sú rovnaké ako minule? Všímaj si zmeny tvaru, zmeny veľkosti, prípadné bulky alebo zmeny na koži. Pokiaľ je všetko v poriadku, prejdi k pohmatovej časti. Prehmataj ich oboma rukami, palce dopredu, ukazovák a prostredník dozadu. Hmataj zhora nadol a zdola nahor. A nezabudni ani na ich spodnú časť. Pozor, vzadu hore si nahmatáš nad varlata. Ak sú súmerné na oboch stranách, neboj sa, je to v poriadku. A na záver vezmi varlata do dlani a premni ich, aby si sa uistil, že si na nič nezabudol. Pokiaľ nič nenahmatáš, skvelé. Zopakuj celý postup zase za mesiac. Ak niečo nahmatáš, nepanikár. I hneď a osobne navštív praktického lekára.